Je celo jablúčko do ducho náhľami. Co jablúcem robiť s troma frajírami? Hej, co jablúcem robiť? Hojaja, čuhaja. Co jablúcem robiť s troma frajírama? Hej, co jablúcem robiť? Hojaja, čuhaja. Co jablúcem robiť s troma frajírama? Za dverami čerká so stromami. Hej, treci za dverami, hojaja, čuhaja. Treci za dverami čerká so stromami. Hej, treci za dverami, hojaja, čuhaja. Treci za dverami čerká so stromami. S jedným še rozvedzem, s druhým še povádzi. A tého treceho šumne vyprovádzi. Hej, a tého treceho, hojaja, čuhaja. A tého treceho šumne vyprovádzi. Hej, a tého treceho, hojaja, čuhaja. A tého treceho šumne vyprovádzi. Pod ním rozmaria zelie naše. Už je rozmaria, už je rozmaria, už je rozmaria pokošená. Už je rozmaria, už je rozmaria, už je rozmaria pokošená. Moja milá odvarená, už je moja milá, už je moja milá, už je moja milá odvarená. To, že ju odvaril, to, že ju odvaril, to, že ju odvaril môj kamarád. To, že ju odvaril, môj kamarád. Viedu ja nevezmem, keď ju ja nevezmem, vezme ju brat.
nudzę. A jej i tak nudzę, wspomnieli ja. Sadí zasáčená hruška, kopit na ňu suší do vás úzka. Čekaj, Zuzko, však ťa pamí skáre, zlamala je z náhrušky konáre. Čekaj, Zuzko, však ťa pamí skáre, zlamala je z náhrušky konáre.
Len miluje, len miluje, len miluje.
horila sosna, palala. Horila sosna, palala, pri ňou dievčina stojala, pri ňou dievčina stojala. Horila sosna, palala, pri ňou dievčina stojala, pri ňou dievčina stojala. Pri ňou dievčina stojala. Pri ňou dievčina stojala, rusavú kosu česala, rusavú kosu česala. Pri ňou dievčina stojala, rusavú kosu česala, rusavú kosu česala. Na la je. Oh, my God.
by vás bolo. Čakujte. Poď hore. Hore si sme. Vážení priatelia, záhradkári, Dunajská základná organizácia Slovenského svetu záhradkárov v spolupráci s obecným úradom a so Slovenskou jednotou dôchodcov pripravila už 12. ročník miestnej výstavy ovocia, zeleniny a kvetov. S potešením konštatujem, že otvorenia tejto výstavy sa zúčastňujú najvyšší predstavitelia nášho Slovenského svetu záhradkárov. Je to iste pre nás všetkých nevšedná udalosť. A pretože nevšedná, ja by som chcel každého z nich osobne privítať. Preto mi dovolte, aby som úprimne privítal medzi nami predsedu Republikového výboru Slovenského svetu záhradkárov profesora Ivana Hričovského, doktora vied. Tajomníka Republikového výboru pana Juraja Korčeka. Dobrý deň, práve. Organizačnú pracovničku Slovenského republikového výboru Slovenského svetu záhradkárov inžinierku Ketmanovú. A ekonomku republikového výboru Zuzanu Kratochvíľovú. Ostatní funkcionári sú na ceste. Pán tajomník hovorí, že za chvíľu prídu. Áno. Tu prídu, takže tam sú ešte členovia predstavenstva, podpredseda republikového výboru a tak ďalej. Ďakujem, že teda prijali naše pozvanie a predpokladám, že nebudú ľutovať ten krátky pobyt v Renkách. Dovolíte, práve prichádzajú tie ďalšie, tak ešte potom... No, poďte vy ďalší. Tak práve prichádza podpredseda republikového výboru doktor Zajac. Za ním člen predstavenstva republikového výboru pán Bajus Mikuláš. A ďalší člen predstavenstva, pán Jan Korenku. Spopradu, hej, tak presne, to bolo pestre. Ja by som chcel ďalej privítať vedenie okresného výboru Slovenského svetu záhradkárov z Michaloviec a Strebišova a z Vranova nad Topľou. Chcel by som privítať potom zástupcov základných organizácií Slovenského svetu záhradkárov z Kladovského Chlmca, Michal Jan. No a samozrejme vás všetkých tu prítomných. Našu výstavu obohatili svojimi výpestkami, respektíve exponátmi, aj mnohí, ja to poviem v úvodzovkách, sponzori, a síce Centrum voľného času Strebišova, základná škola Parchovany, bohatú expozíciu. Je tu pán magister Michal Dobranský s manželkou z Parchovan, pán inžinier Tocik z Michaloviec, s ním prepáčiš. Tu je firma Kraus z Osečoviec. Myslím, že všetko. Aha, tu je. To je vec druhá. Ten starosta príde na rád ešte. Našu výstavu sme pripravovali, skutočne by som takto povedal, s vysokým záujmom občanov. Nakoniec to svedčí aj to, čo uvidíte potom. Ja som veľmi rád, že táto myšlienka nejako prerazila u našich občanov, nielen členov Slovenského svetu záhradkárov, ale aj ostatných obyvateľov obce. Výstavu sme mohli samozrejme pripraviť za veľmi účinnej pomoci, najmä materiálnej, obecného úradu a osobne starostu pána Andreja Marcina. A takisto veľkú pomoc nám poskytli členovia miestneho klubu dôchodcov, ktorých tu vlastne ste pred chvíľou videli. Ešte aj uvidíte. Ja by som chcel všetkým, ktorých som spomínal, úprimne poďakovať za to, že sa pričinili o to, aby naša výstava teda sa mohla uskutočniť, a aby že teda vyzerala. Ja neviem, no, podľa čo najlepšie. O kultúrnu a estetickú stránku sa postarali práve členovia klubu dôchodcov, čo je veľmi chválihodné. Ja pevne verím, že sa vám výstava bude páčiť a že si odnesiete z Dvorianok aj príjemné spomienky. Poprosil by som pána predsedu republikového výboru aj pána starostu, aby spoločným presunutím pásky teda oficiálne otvorili výstavu.
No, nech sa páči. Potom pôjdete. V obci Dvorianky v dňoch 8. až 10. septembra tohto roku organizujeme už 12. ročník miestnej výstavy ovocia, zeleniny a kvetov. Hlavným organizátorom tejto výstavy je základná organizácia Slovenského zväzu záhradkárov našej obci za pomoci obecného úradu a klubu dôchodcov v Dvoriankách. Na tejto výstave a príprave tejto výstavy sa podieľajú najmä naši miestni záhradkári a občania, ako aj ďalšie organizácie a inštitúcie. Najmä sa jedná o Centrum voľného času v Trevišove, Uxup z Ranova nad Topľou, Ovocný sad Kamená Poruba a Základná škola Parchovany a niekoľko ďalších menších organizácií. Na tejto výstave vystavuje svoje exponáty 36 jednotlivcov, respektíve aj rodinných príslušníkov a 7 organizácií. Aj napriek tomu, že tohto ročné počasie neprijalo veľmi záhradkárom, sa nám podarilo túto výstavu pekne zorganizovať. Verím, že účastníci tejto výstave budú mať dobré spomienky z tejto výstavy a chcel by som sa touto cestou poďakovať všetkým organizátorom, tak ako som pred chvíľkou spomínal,
a všetkým účastníkom na tejto výstave. Dnes sme prišli na východné Slovensko do okresu Humenné, okresu Michalovce a Vranov s jediným cieľom, aby sme zhodnotili našich záhradkárov, ako pracujú, aké majú záhrady a zoznámili sa aj s ich exponátmi na výstavkách miestnych, či to už bola dedinka Topolovka, alebo sme tu u pana inžiera Piskaja, ktorý je našim dlhoročným spolupracovníkom. Tieto výstavy, ktoré sú tu, predstavujú výsledky ľudí žijúcich v týchto dedinkách a v regiónoch týchto okresov a sú svedectvom opravdu ich krásnej roboty. Naše záhradky na Slovensku predstavujú asi 78 tisíc hektárov a nám nemôže byť jedno, či tie záhradky sú ošetrované alebo sú spustnuté, neošetrované. Naše záhradky plnia funkciu jak užitkovú, teda sociálnu, tak aj okrasnú a myslím si, že to je to krásne. V tomto roku bolo pre celé Slovensko veľmi netypické počasie. Veľké teplotné výkyvy nám spôsobili predčasný opad plodov pri jablkách a hruškách. Listy nám zaschýnali. Inokedy sme mali veľké záplavy, kde dochádzalo k poškodeniu korenovej sústavy ovocných stromov. Čo je ale pekné na tom, že záhradkári, ale aj naša produkčná sadbová plocha, naši podnikatelia, ktorí majú veľké sady, sa s týmto problémom vysporiadali. Ja by som len chcel povedať, že toto počasie, ktoré bude zrejme pokračovať aj v ďalších rokoch s vplyvom oteplovania, si zaslúži stále väčšie vedomostné znalosti od pestovateľov, či drobných, alebo veľkovýrobných. Budeme sa orientovať prevážne na ekologickú produkciu. Budeme pestovať odrody jabloní, ktoré sú odolné proti chrastavitosti a múčnatke. Budeme pestovať slivky, marhule a broskyne, ktoré sú tolerantné až odolné napríklad proti nebezpečnej šárke slivkovej. To je naše poslanie, metodické usmernovacie. A poviem vám pravdu, máte tu uksub v blízkosti, máte tu niektoré moderné pracoviská, máme výskum na Slovensku a ja verím, že spoločne sa nám to podarí, aby sme sa vedeli ubrániť tým veľkým výkyvom počasí, ktoré sa stávajú už každoročnou záležitosťou. Ja som veľmi rád, že aj táto výstava, ktorej hlavným gestorom je pani inžinier Piskaj, sa nesie pod heslom, ktoré bolo prijaté pre celé Slovensko, záhradky pre užitok a krásu. Každá záhradka, ktorá je užitková, je krásna. A každá krásna záhradka veľmi vplýva na životné prostredie, v ktorom žijeme. A myslím si, že to je naše spoločné poslanie. No tak treba ich pravidelne striekať, lebo postrieky robia veľa. Tak zbytočne človek sa namáha, lebo prídu škodcovia, napadnú to a to sa zničí. Povedám, pravidelne postrieky treba. Na zeleninu taký recept, na pestovanie zeleniny, aký máte? To je ťažko hovoriť na zeleninu. To roky, keď je sucho, vlastne u nás to je taká poda, nebarzná lepšie, že keď je sucho, treba viacej polievať, áno, a keď sa nepolieva, takže slabota, slabota. Prihnojovali sa? No tak prihnojujeme, áno, treba nejaké hnojiva tam dávať, ale aj maštálnym hnojem, ale nie na všetko maštálny hnoj sa používa. Jaké ovocie vy tu máte zeleninu? No ja tu vystavujem hrušky, slivky, jablka, no, tam zeler, máme, no aj zavareniny a šalát, tam je, takže, také veci máme. My sme organizovali tohoto roku už 12. výstavu, miestnu výstavu ovoce, zeleniny a kvetov.
tunajší občania si už zvykli, že v tomto čase býva táto výstava. A už sa na ňu tešia. Povedal by som, že tohoto roku dosť spontánne sa uchádzali o to, že si donesú sem exponáty a aby prispeli k tomu, aby výstava mala svoju úroveň. To ma veľmi teší, pretože dosiahnuť to, aby sa medzi občanmi toto rozšírilo, to je vlastne niekoľkoročná záležitosť. Ale mám dobrý pocit z tohoto roku, že sami pestovatelia, občania, prejavili záujem, že chcú, aby ich výpestky, aby ich exponáty sa objavili tuto na výstave. No a neviem, musia posúdiť účastníci, či je to na určitej úrovni, alebo nie. Ja by som chcel z tohoto miesta zdôrazniť ešte raz, že veľmi účinne nám pomáha obecný úrad, hlavne starosta obce, pán Marcin. A tohoto roku, najmä v tej oblasti kultúrno-estetickej, klub dôchodcov, ktorý má dvojročné trvanie u nás v obci a veľmi aktívnych členov. Pre záhradkárov myslím, že nezačínal ten rok veľmi dobre, pretože najmä maj bol veľmi mokrý a mnohí ľudia dosť pesimisticky hovorili o tom, či budú mať vôbec nejaké výpestky, ktoré budú na výstavu vhodné, ale potom príroda sa vždy s tým vyrovná, ako si sa vyrovná a si myslím, že tie exponáty sú nielen priemerné, ale sú niektoré aj nadpriemerné. Čiže sme spokojní. No dobre, je to tu pekne, vyzerá všetko, snažia sa celá organizácia, takže to celkom je tu dosť, môže byť. Vy máte krajšie výpestky nejaké? Tak máme aj my tu niečo, no ale sú všetko tu inakšie. Niekto má krajšie, niekto horšie, no ale inakšie je to celkom dobre. Nie jak mne, ale vám. No, a vy na to vystavujete, či nie? Všetko to našo, to je než Borianťanské, to všetko našo. Najviac sa mi páčia napríklad dyne alebo paprika. Nie, to je